Aj v strede apríla, ktorý po úvodnom takmer letnom týždni konečne znormalizoval teploty, vás vítame pri televíznych obrazovkách s pravidelným spravodajským týždenníkom televízie Levoča. V krátkom prehľade nasleduje prierez udalostí, ktoré sme pre vás na dnes pripravili. Jednou z priorít vedenia mesta i mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období je individuálna bytová výstavba rodinných domov, ktoré by v blízkej budúcnosti mohli vyrásť v lokalite pri Strelnici. Mestské divadlo v Levoči počas dvoch dní hostilo krajskú scénickú žatvu, prehliadku amatérskych divadelných súborov. Šiestaci zo základnej školy na Francisiho ulici preverovali svoje vedomosti, schopnosti i zručnosti v známej televíznej súťaži. V rámci zdravotnej prevencie predviedli predškolákom v materskej škole na ulici Gašpara Hajna niekoľko aktivít budúce zdravotné sestry zo strednej zdravotníckej školy. Basketbalisti slovenského Orla Levoča v predposlednom domácom zápase sezóny hostili vedúci tým súťaže Dusted Krompachy. Ľadovú plochu levočského zimného štadióna využili aj mladí hokejisti zo susednej Spišskej Novej Vsi, kde už ľad nemajú. Na záver prvej sezóny na domácom ľade usporiadali hokejový turnaj pre najmladších aj v klube Spiš Indians. Prajeme príjemný a nerušený príjem i sledovanie. Jednou z priorít vedenia mesta i mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období je príprava pozemkov na individuálnu bytovú výstavbu rodinných domov. Snažím sa o to, aby sme prichystali pre občanov mesta alebo pre tých, ktorí by mali záujem prisťahovať sa do mesta, prichystali pozemky na výstavbu rodinných domov, aby boli cenovo priateľné. Je to veľký prínos pre mesto tým, že tu pribudnú aj občania, deti do škôlok, do škôl a príjem z daní bude oveľa vyšší a má to pre mesto ďaleko siahle následky. Lokalitou, v ktorej je mesto vlastníkom pozemku, je aj areál bývalej strelnice pod starou Hrhovskou cestou. Aj preto mesto v závere minulého roka vypísalo verejnú súťaž na odpredaj tohto pozemku pre prípadnú developerskú spoločnosť. Sme sa touto myšlienkou zaoberali aj na mestskom zastupiteľstve, kde vzhľadom na to, že mesto je už dosť úverovo zaťažené, padol tam názor, že teda možno by bolo vhodné osloviť nejakého developera, aby on tieto pozemky vlastne odkúpil, dobudoval inžinierske siete a následne predal záujemcov. Keďže až do konca februára tohto roka neprišla žiadna ponuka od prípadného záujemcu, možné boli dve riešenia. Znížiť cenu alebo predmetnú verejnú súťaž zrušiť. Súťaž je dve kola neúspešná. Podľa vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže je výška ponúkanej ceny 210 000 eur. Túto cenu je potrebné dodržať v prvých dvoch kolách obchodnej verejnej súťaže. Pre ďalšie inzercie navrhujeme znížiť výšku kúpnej ceny na 134 079 eur. Znížená kúpna cena pozemku sa však viacerým poslancom zdala príliš nízka. My by sme museli znižovať tú cenu, keby sme to chceli predať, lebo takto funguje na trhu a tým pádom by sme prišli od tých 210 tisíc podľa ponúka, čo bola na verejnej súťaže, na tých 140 tisíc približne. Takže tam by už mesto by malo skoro 70 tisíc. Osobne by som bola za to asi, aby sa to robilo skôr developersky, ale nebola som za také výrazné zníženie ceny, keďže ale samozrejme opakovanými súťažami a pomaličkým znižovaním ceny sa naťahuje čas. My máme vo volebnom programe, teda, že pripravíme stavebné pozemky pre výstavbu rodinných domov v meste, a ten čas volebného obdobia sa kráti. Po diskusii napokon padol návrh poslanca Vladimíra Babeja, aby bola táto verejná súťaž zrušená a mesto zrealizuje prípravu a predaj pozemku v vlastnej réžii. Púšťame niečo niekomu inému do rúk a pritom si myslím, že mesto má kapacity, vieme si to zmanéžovať, aj keď výstavba tých sietí bude stať nejaké finančné prostriedky, ale určite to mesto nezabíja. Vieme to poriešiť vo vlastnej režii a vieme povedať po skončení volebného obdobia voličom, že teda sme vytvorili 10-12 pozemkov na výstavbu rodinných domov. Ísť vlastnú cestu znamená jednoduchú vec, ako treba zainvestovať do toho, treba pekne zrobiť kalkuláciu, že koľko to bude stať nákladov. Prakticky bude tá cena stanovená vstupnými investíciami. Hej? A mesto na tom nemusí trhnúť. Na rozdiel od developera bude v takomto prípade proti mestu hrať čas. Mesto takéto investičné akcie musí riešiť cez verejné obstarávanie. To je to zdlhávosť mesta. Hej. Toto je proste dané zákonom a developer to nie je musí. On si vyberie firmu a dá ich postaviť. Týmto je to rýchlejšie z časového hľadiska. Na rade je teda mesto a čas beží neúprosne rýchlo.
Do konca aktuálneho volebného obdobia ostáva už iba niečo okolo 2,5 roka. Mestské divadlo v Levoči v závere minulého týždňa po roku opäť hostilo najlepšie divadelné súbory Prešovského kraja, ktoré tu v rámci krajskej scénickej žatvy prezentovali umenie bohyne Tálie s cieľom zvíťaziť a vybojovať si tak postup na celoslovenské prehliadky. Krajskú súťažnú prehliadku divadelných súborov organizuje Podtatranské svetové stredisko v Poprade v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom v Levoči. A roky dozadu, čo máme skúsenosti a čo nám vždy iná porota hovorí, že môžeme sa úprimne pochváliť, že táto krajská súťažná prehliadka Prešovského kraja v rámci celého Slovenska hodnotí odborná porota ako veľmi dobre po každej stránke. Tento rok máme skromnejšiu krajskú scenickú žatvu, ale myslím, že o to hodnotnejšiu a kvalitnejšiu. Máme tu 9 divadelných súborov a zhruba 120 účinkujúcich. Počas obidvoch dní videli diváci po 5 predstavení. Vo štvrtok všetko v kategórii divadla mladých. A predvedené výkony pozorne sledovala trojčlenná porota. Je tu pani Alžbeta Verešpejová, ktorú poznáme už roky. Chodí ku nám, prišiel tento rok pán Dacho a pán Šimko. Súborov síce nebolo veľa, možno aj tá úroda z hľadiska kvality nebola tak výrazná, ale bola pestrá dramaturgicky a typmi súboru. A zdá sa, že sa potvrdzuje dlhodobý trend na Slovensku, že najsilnejšie z hľadiska myšlienky a sily divadla a aktuálnych tém prinášajú súbory mladých, predovšetkým pracujúce pri základných umeleckých školách. Pantomímou Pozor tieň otváral štvrtkový program Adam Kubal z Kežmarského divadelného súboru Tote tam a za predvedený výkon mu porota udelila diplom za najlepší mužský herecký výkon. V ženskej kategórii získala toto ocenenie Monika Štolcová z Popradského divadelného súboru Trma Vrma za výkon v pantomíme Niekto ako ja. Obaja aktéri účinkovali aj v spoločnom predstavení oboch divadelných súborov Slováci sme odrodu, ktorý získal prvé miesto v kategórii divadla mladých. Je to vlastne predstavenie, ktoré istým spôsobom mapuje dejiny Slovákov od tých najstarších prámeňov a viac menej, keďže ide o žiakov stredných škôl, zaoberali sme sa dejinami a históriou, ktorú oni majú v učebných osnovách. Účinkujúci z obidvoch súborov sú stredoškoláci. Je to naozaj predstavenie, ktoré je určené ich rovesníkom, ale samozrejme aj ich rodičom, starým rodičom a ďalším, ktorí by sa možno mohli aj nestotožniť s ich pohľadom na našu minulosť, ale práve to je cesta, keď budeme spolu debatovať a možno aj nesúhlasiť, ale budeme o tom spolu rozmýšľať. Tá výpoveď je skutočne generačná, nie je to výpoveď pedagógov, do ktorej sú deti nejakým spôsobom natlačené alebo nachoreografované. Rád tých ľudí uvidím niekedy aj v profesionálnych divadlách, ak sa budú chcieť ďalej divadelnej práci venovať. V piatkovom programe figurovali v kategórii divadla dospelých, hrajúcich pre deti iba dve predstavenia a prvé miesto s postupom porota prisúdila divadelnému súboru Trma Vrma z Popradu. Zvyšné tri činoherné predstavenia priniesli divadelnú klasiku, v jednom prípade aj v rusínskom nárečí. Spomedzi nich si prvé miesto s postupom vybojoval divadelný súbor Ramagu zo Spišskej Starej Vsi s predstavením Antigona v New Yorku. Podľa jedného z členov poroty nízky počet účastníkov prehliadky je dôsledkom toho, že ochotnícke súbory na dedinách pomaly, ale isto miznú. A tie, ktoré sú, tak udržiavajú akýsi veľmi klasický repertoár s takým veľmi historizujúcim prístupom k divadlu, čo je nesmierne dôležité pre tú komunitu, z ktorej to ochotnícke divadlo pochádza. Obávam sa ale, či to dokáže osloviť aj mladého diváka a či toho mladého diváka získavajú. Výnimkou v tomto smere v kraji, ktorého sa týka táto prehliadka, je tradične divadelný súbor Ramagu zo Spišskej Starej Vsi. Inovujú poetiku a prinášajú aj nové texty a nové prístupy do ochotníckeho sveta. Na záver už len prianie víťazným súborom, aby si na národných kolách počínali tak úspešne ako v Levoči. Žiaci zo základnej školy na Francisciho ulici po minuloročnej účasti v súťaži inteligencie a zručnosti v egyptskej hrobke v Košiciach sa tohto roku vybrali na ďalšiu, tentoraz do Bratislavy. So žiakmi sme boli na súťaži, ktorá sa volá Daj si čas, ktorá sa vysiela vo verejnoprávnej televízii. Jediná naozaj, je to svojho druhu na Slovensku.
ktorá sa vysiela v televízii. Známa súťaž pre žiakov základných škôl z celého Slovenska, ktorá v niekoľkých kolách preveruje intelektuálne, psychické i fyzické schopnosti detí, sa venuje rôznym témam. Každá relácia má tému. Naša téma bola Vikingovia, čo je, dá sa povedať, že trošku také okrajové učivo na hodinách dejepisu, lebo tá súťaž Daj si čas je venovaná hlavne hodinám dejepisu a ja som taký milovník dejepisu, skôr taký amatér. A chcel som aj týmto spôsobom žiakom priblížiť niečo také, že dejepis nie je len fakty, čísla, ale sú to také veci, ktoré bežne sa diali, bežne žili. Štvorica súťažiacich šiestakov sa súťažnú tému dozvedela iba pár minút pred natáčaním. Osobne ma prekvapila, čakal som, že pôjdeme možno do nejakej všeobecnej témy, ale na druhej strane som bol veľmi rád, pretože našich súťažiacich to, aj ich to zaujalo. Čiže moderátori aj celý ten štáb priblížili žiakom, ako sa žilo konkrétne u nás v vikingských časoch, kto boli vikingovia, ako žili a tak ďalej. A na základe týchto nejakých príbehov z ich života alebo nejakých situácií boli rôzne súťaže. Pamätáte si ešte z hodín dejepisu, kto boli vikingovia? Obývali Švédsko, Fínsko a tieto severné krajiny a boli to väčšina tých kmeňov sa ich veľmi báli, lebo mysleli si, že necítia bolesť. A tak vlastne veľmi dobre bojovali a silní boli. Na štyroch šiestakov čakalo 5 súťažných disciplín. Prvá bola, museli preniesť také loďky na druhú stranu. Druhá úloha bola taká troška náročnejšia, lebo museli držať meč. A na konci bol zvonček, a ktorému prvému spadli, tak ako prehrali. Posledná disciplína bola kvíz. Ako bojovali, hygienu akú mali, ako predávali, ako uväzňovali otrokov a iné veci. Tak niečo sme si typli a niečo sme aj vedeli a z hľadiska nám aj niekto pomáhal. Okrem štyroch súťažiacich a dvoch náhradníkov si mohla škola so sebou priviesť aj svoj 25 člený fanklub, ktorý okrem povzbudzovania mal i právo nápovedy. Stalo sa tak, aj sme im kričali, no ale ďalej už vám nemôžem presadiť, uvidíte to v sobotu. O 9.25 nech si to pozrú na jednotke, budeme tam v telke. Ak teda chcete vidieť, ako si levočské deti počínali, nezabudnite si vedomostnú súťaž v sobotu predpoludním aj pozrieť. Prevencia v oblasti zdravia je súčasťou učebných plánov už v materskej škole a o tom, ako vyzerá jej praktická realizácia, nás presvedčili v materskej škole na ulici Gašpara Hajna, kde minulý štvrtok zavítali študentky zo strednej zdravotníckej školy v Levoči. Využili sme odbornosť študentiek strednej zdravotníckej školy a oslovili sme vedenie, či by nám boli ochotní zabezpečiť ukážku správnosti vykonávania určitých úkonov hygieny. Aj pre našich žiakov, aj pre nás je to veľmi zaujímavá akcia. Edukatívne pôsobí nielen na malých, ale aj na veľkých, pretože aj tí väčší a starší žiaci si vlastne skúšajú alebo preverujú svoje komunikačné odborné zručnosti. Budúce zdravotníčky si pre malých poslucháčov pripravili 3 aktivity z rôznych zdravotníckych odborov a ako prvá prišla na rad zubná hygiena, na ktorú aj v tunajšej materskej škole kladú veľký dôraz. Čistia si už od útleho veku. Ale vždycky je dobré, keď odborníci nám to ešte raz ukážu a využijú svoje pomôcky. S deťmi individuálne precvičíme správnu techniku čistenia, samozrejme aj systém. Odsledujeme uchopenie a držanie kefky a primeranosť tlaku. 5 krát prejdete dolné zuby, dobre? A 5 krát horné. Musíte si trošku pretočiť kefku a 5 krát horné, dobre? Ty si čistíš zubky stále? Áno. Kedy si čistíš zubky najčastejšie? Večer a ráno. A prečo treba čistiť zubky? Aby sme ich mali čisté. Aby sme mali zdravé zubky, aby sme mohli aj papať. Ako sa čistia zubky správne, vieš? Takto. A potom takto a takto. Teraz sú tieto deti vlastne v takom období, že tie zuby im začínajú vypadávať. Mení sa ten mliečný chrup za ten trvalý. Tebe sa jeden zubok kýve teraz? Áno, mliečný. A teraz si už narastú aké zubky? To spelácké. Tešíš?
Áno. Ďalšia aktivita z oblasti fyzioterapie bola zameraná na správne držanie tela a sedenie. Máme aj v ročnom pláne starostlivosť o správny sed a chrbticu, aby v neskoršom veku deti netrpeli. Teraz treba už ich naučiť to, aby v budúcnosti sa vyhli problémom s chrbticou. Aby to neišlo do nejakých skolios s tým, že majú ten nesprávny stereotyp statia, sedenia a hlavne sedenia, keď sedia tak v takých polohách pri počítači, pri tých hrách, nevenujú sa k športu toľko, koľko by mali, aby sme skôr prevenciu preferovali ako potom liečbu. Hlava musí byť vzpriamená, pohľad očí smeruje dopredu, ramena ťaháme mierne dozadu a k sebe, takisto ťaháme k sebe aj dolné uhly lopatiek, brucho je mierne napnuté, musí sedieť v strede fidlopty, kolenom klbe je viac ako 90 stupňový uhol a lýtka sa nedotýkajú fidlopty. Čo to vy tu teraz robíte s týmito dievčatami zo zdravotníckej školy? Cvičíme. Na čom cvičíte? Loptách, že by si mali rovnú chrbticu. Aby nás nebolel chrbát a že by sa nám dobre dýchalo. Predškoláci nielenže videli, ale pravdepodobne po prvýkrát v živote si niektorí aj vyskúšali poskytovanie prvej pomoci umelým dýchaním a masážou srdca. Čiže budeš dýchať do jeho ústočiek. Takto, hej, že... Dobre, vyskúšaj. Tak, teraz počkaj, tak. Silnejšie. 2, 3 a 1. A znova. Raz... 2, 3 a 1. Keď sa on zadusí, tak spadne, ale pomôže mu ten, čo dačo vie. Ja som fúkal babetku do pusinky a potom na hrudník som tlačil a jeden dých a potom znovu. A ešte znovu. Správne zdravotné a pohybové návyky získané už v detskom veku sú tou najlepšou prevenciou pred množstvom chorôb, ktoré na človeka v dospelom veku číhajú. Tri kola pred koncom základnej časti druhej basketbalovej ligy privítali basketbalisti slovenského Orla Levoča na domácej palubovke vedúci celok súťaže Dusted Krompachy. Zostava Orlov konečne nestrádala a nastúpili aj Muránsky s Palušákom. Napriek tomu boli hostia jasným favoritom a ich zostava počítala okrem najskúsenejšieho Šteca i niekoľko mladých hráčov hrajúcich aj za Spišskú Novú Ves. Napriek tomu prvá štvrtina vyšla lepšie domácim, ktorí v nej zaznamenali až 4 trojky, ktoré si po bratsky rozdelili obaja Kolečániovci. Celkovo ju Orly vyhrali v pomere 25-20. Druhá štvrtina však priniesla do domácej hry menej pohody a viac nervozity, čo sa prejavilo menej úspešnou streľbou i v slabších doskokoch. Navyše Adam Petrovič musel predčasne pod sprchy, čím výrazne oslabil práve podkošový priestor. Podobne ešte pred ním ale pochodil aj jeden z Krompašanov, ktorý divákom predviedol lahôdkový smeč. Škoda, možno ich mohlo byť aj viac. Obaja arbitri si totiž nekompromisnými verdiktami urobili na ihrisku poriadok a po zvyšok duelu sa už len hralo. Kombinačná hra hostí v tejto časti hry prinášala ovocie vo všetkých herných činnostiach, tak v streľbe i pod oboma košmi a po polovici duelu už Krompachy viedli o 13 bodov. Tretia štvrtina priniesla vyrovnanejší priebeh a chvíľami to pôsobilo aj ako súboj skúsených matadorov Majerského a Muránskeho s Krompašanom Štecom, ku ktorému sa však pridali aj viacerí spoluhráči a tak náskok hostí narástol o ďalšie 4 body. Aj v poslednej štvrtine mali viac hry favorizovaní hostia, v radoch ktorých sa strelecky presadili Holda, Sarna i Šomšák. Domáci ich rýchlej kombinačnej hre nedokázali vzdorovať, nevychádzali im ani trojkové pokusy a tak bodový rozdiel narástol nad 20 bodov a Dustedu sa prvýkrát v tejto sezóne podarilo preklenúť i magickú stovku. Slovenský Orol Levoča napokon podľahol Dustedu Krompachy v pomere 79-103. Myslím, že Levoča dnes vynimočne mala celkom dobré družstvo. Počas sezóny sme vedeli, že to družstvo vyzeralo inak, ale myslím, že je dobré, že prišli v takom zložení, pretože ten zápas mal si myslím od začiatku úroveň. Bolo na čo pozerať, bol to rýchly zápas. To prvá štvrtina, si myslím, že trošku sme sa pomalšie rozbiehali, nevedeli sme sa na tom ihrisku nájsť, ale potom sme sa dostali do tempa a už si myslím, že to bolo v našej režii. V podstate bol to veľmi rýchly basketbal, čo bolo veľmi dobré. V prvej štvrtine to fakt bolo dobré, to skončilo nejaký 25-20, to bolo fakt dosť veľa bodov.
V druhej štvrtine si to hostia udržali, nám to už troška ušlo, dali sme menej bodov, ale tretiu, štvrtú štvrtinu sme zase zabrali, padlo tam dosť veľa bodov. Si myslím, že zase to bolo zaujímavé aj pri divákov. Sme v podstate tými, ktoré máme vždy proti sebe dosť tvrdé zapasy. Chlapci sa troška nechali uniesť, bol mi napätý zápas. Nejak to nezvládli a ozvali sa na rozhodcov, boli tam nejaké vylúčenia, škoda toho. V domácom celku najviac bodov po 19 zaznamenali Majerský a Stano Kolečani, 18 pridal Adrian Kolečani a 16 Muránsky. V poslednom zápase sezóny v prvú májovú nedeľu budú Orli hostiť celok BK Humenné. Príďte ich povzbudiť. Levočský zimný štadión po takmer 6 rokoch nečinnosti zažíva v posledných mesiacoch tak povediac obrodu. Aj v čase, keď už mnohé iné ľadové plochy symbolicky oddychujú, tá Levočská je ešte stále plná. Vlastne všetky ľady v podstate na výnimku Košic a Levoče, myslím, že ešte Poprad, všetky ostatné ľady už skončili svoju prevádzku. Je to veľmi milá možnosť a pre mňa prekvapenie, že Levoča ešte funguje a na takomto šikovnom, sympatickom štadióne. Svoju tréningovú premiéru zažili v Levoči v závere sezóny aj mladí hokejisti z Spišskej Novej Vsi. Sme tu prakticky prvýkrát dnes. Je to super vec, len škoda, že toho ľadu nie je viac a bola by aj, keby bola možnosť využiť ten ľad aj počas tej letnej prípravy, že by ten ľad bol celoročne. Ja viem, že to je o finančnej stránke, lebo náklady na tú režiu toho ľadu a tej prevádzky sú veľké. V juniorskom mužstve ročník narodenia 2000 pôsobí aj mladý talentovaný športovec Robert Džugan, ktorý si na nedávnom oceňovaní najúspešnejších športovcov Spiša prevzal toto prestížne ocenenie v kategórii Talent roka. Som veľmi rád hlavne, že ma vôbec vybrali. A určite ma to potešilo, to by podľa mňa každého potešilo. Ako matka som šťastná, verím mu a veľmi mu prajem. Je veľmi pritom dôležité zdravie, ktoré potrebuje každý športovec a samozrejme vec aj seba disciplínu. Čiže sklbiť školu, tréningy a všetko, čo k tomu patrí. Prvé zoznámenie s ľadom absolvoval Robo ešte ako dieťa na starom zimnom štadióne v Levoči, no s hokejom začínal v Spišskej Novej Vsi. Vlastne to ma dal od malička. Ma dali rodičia a už budem hrať vlastne 12. sezónu a proste ma to baví, chytilo ma to. Som úplne spokojný, keď som na ľade. Talentovaný športovec venuje svojej záľube všetok svoj voľný čas. Určite to nie je jednoduché, dá sa to zvládať. Času je málo, ale tak snažím sa, aj v škole mi vyhovujú. Musím hlavne poďakovať škole, že ma uvoľňujú a väčšinou času trávim na štadióne a doma. A v škole. Roba som mal zo 2-3 roky, ešte v žiackom veku a nebol problém s ním, čo sa týka prístupu k tréningom, bojovnosti v zápasoch a postupne vlastne jeho výkonnosť rastla a dostal sa až do reprezentačného družstva, čo vlastne potvrdzoval aj počas minulej sezóny, kde bol lídrom v dorasteneckom mužstve Spišskej. S Robom sa poznáme už asi od 8. ročníka. Lepšie sme sa spoznali, keď sme boli na tých výberoch do reprezentácie a je to veľmi kvalitný hráč, rýchly a rozumovo zdatný. Je to snad živý chlapec, má budúcnosť pred sebou. Jak sa povie, ešte veľa vody v hornáde musí pretiesť, ale snahu má a verím tomu, že v budúcnosti sa presadí v tých reprezentačných výberoch. Ako väčšina mladých športovcov, aj on má svoje vzory a sny, ktoré by rád pretavil do reality. Mám ich viac, Patrick Kane, Jonathan Toews, Sidney Crosby. Zo Slovákov? Asi Hossa. Určite by som sa chcel udržať v reprezentácii a môj sen to je asi a každého hokejistu je NHL. Držme teda talentovaným športovcom palce, aby svoje sny a predstavy v budúcnosti pretavili do reálnej skutočnosti. Levočský hokejový klub Spiš Indians má za sebou prvú sezónu v prostredí domáceho zimného štadióna. Keď si zoberieme, že pred rokom sme dúfali, že budeme mať štadión, pred 6 mesiacmi, keď sme začínali, sme dúfali, že príde dosť detí. Chodí k nám orientačne 120 detí. Samozrejme sú takí, ktorí prídu len párkrát do mesiaca, ale tých 80 detí chodí pravidelne, dá sa povedať, že 3-4 krát do týždňa. Vedenie občianskeho združenia i klubu Spiš Indians hodnotí uplynulú sezónu ako vydarenú. My sme začali niekedy v októbri a sme hrdí na našich chlapcov, čo dokázali za to krátke obdobie. Sú veľmi snaživí
Týka sa to každého, nedá sa povedať, že proste jeden je lepší, druhý slabší, lebo chlapci nám pribudali postupne, niektorí začali hneď od októbra, niektorí pribudli až niekedy v decembri, niektorí sú tu do konca mesiac. Asi myslím, že môžem túto sezónu zhodnotiť ako veľmi úspešnú, keďže pred chvíľočkou naše deti vyhrali svoj historicky prvý zápas. Fakt, bola to super sezóna, plná očakávania a myslím, že tie očakávania boli naplnené. Po účasti na turnajoch v Gelnici a Sabinove zorganizovali v závere aktuálnej sezóny hokejový turnaj žiakov aj v domácom prostredí. Sú to mužstva, s ktorými sme hrali v podstate spätne takisto turnaje na ich pôde, čiže jeden bol v Gelnici a jeden v Sabinove. To boli prvé naše turnaje a toto je náš prvý domáci turnaj. Keď aj trénujú pravidelne, tak samozrejme, že to nikdy nenahradí ten turnaj. A ten, na tom turnaji hokejovom sa tie deti naučia najlepšie hrať hokej. Táto myšlienka je veľmi dobrá, lebo zároveň s týmito deckami prichádzajú aj rodičia, ktorí vidia jednotlivé mesta, cestujú s nimi a naozaj videli sme, že tá radosť tých detí je úžasná, je úprimná, majú veľkú radosť toho a my ako mesto sa tešíme, že deti aj takýto čas trávia a využívajú aj takto zimný štadión. Každý klub postavil dve družstvá mladších a starších žiakov a hralo sa systémom každý s každým. S tým, že sa hrá na celej ploche, v útočných tretinách. Na jednej tretine hrá mužstvo starších, čiže štvrtáci, a na druhej mladších chlapcov, to sú druháci. Hralo sa podľa pravidiel minihokeja so štyrmi hráčmi a jedným brankárom, ktorého u mladších žiakov nahradila preglejková silueta. Každé mužstvo sa skladá z 12 hráčov. Časovo sa hrá na 2x15 minút, s tým, že sa striedajú útoky po minúte. Zápasy idú súbežne, rozhodcovia sa sledujú a štartujú sa súčasne. To znamená, aby tí chlapci ešte sa prestriedali. Nie je to také striedanie ako u klasickom hokeji, že sa striedajú počas hry, ale potrebujú ešte sa naučiť, čiže sa strieda po minúte, sa odpíska, vystriedajú sa štvorky a ide ďalšia. V kategórii starších žiakov po nerozhodnom výsledku 2-2 v riadnom hracom čase medzi Gelnicou a Sabinovom rozhodli o víťazovi zápasu i celého turnaja až trestné strieľania, ktoré so šťastím vyhrali Sabinovčania. Druhá teda skončila Gelnica a tretí domáci Spiš Indians. Myslím, že super zorganizovaný turnaj, výsledky zodpovedajúce kvalite, Levoča Klimrači žiakov dominovala a Sabinov so šťastím samozrejme, ale aj mal na to, vyhral krásne. V kategórii mladších žiakov si na prekvapenie najlepšie počínalo domáce družstvo, ktoré obidva duely proti Gelnici i Sabinovu vyhralo. Zrejme tým, že tá tradícia hokeja v Levoči na chvíľku mala pauzu, tak máme problém, nemáme dostatok štvrtákov, tretiakov. Ale stále sme tých najlepších prvákov, druhákov posúvali do medzi štvrtákov. Dnes sme si prvýkrát povedali, že nie, že necháme tých tretiakov, štvrtákov trošku sa potrapiť a skúsime zrobiť čo najlepšie mužstvo prvákov, druhákov. Tým, že sme v podstate vyhrali svoj prvý zápas, stratégia sa oplatila. Ako hodnotíte priebeh dnešného turnaja? Tak výsledky veľmi kladne, vyhrali sme ho aspoň v našej kategórie mladších a priebeh tiež super, keďže to bol prvý ročník. Nejaké muchy tam boli, ale myslím, že sa vydaril na celej čiare. Čo rozhodlo prospech vášho tímu? Tak už sme nejakých 7 mesiac náde alebo 6 a už sa to postupne dostáva do tých koľají, ako to chceme a hrávame viac hokej, máme aj turnaje každý druhý piatok, takže decka to už v podstate dostávajú do krvi. Pohár za druhé miesto a strieborné medaily si vybojovali Gelničania a tretí skončil Sabinov. Deti majú z toho radosť, rodičia majú radosť a samozrejme aj my tréneri máme z toho radosť. Len škoda, že sme neskončili prvý. Krásny štadión, pekný štadión, turnaj tiež je na dobrej úrovni usporiadaný. Ja si myslím, že pokiaľ tak budete pokračovať, aj chlapci budú napredovať a aj ten hokej slovenský snáď sa posunie dopredu. Záver turnaja končil štátnou hymnou a mali hokejisti aspoň na chvíľu okúsili víťazné pocity svojich veľkých vzorov.